si tu ja raňajkujem. A tak to vám striham videjko, přátelé. Tak dobro chuť, takto začínam nový týždeň. A začínam ďalší diel dodávkarov. Takýmito vydatnými raňajkami, vajíčko, šunka. A ešte nikto nič lepšie nevymyslel. Takže dobro chuť. Přátelé, skôr ako budeme pokračovať v tomto videu dodávkari 55, by som si tu dal takúto vsúku, kedy sa chcem poďakovať ďalšiemu človeku, ktorý dal pod video super vďaku, poslal mi 5 eur. A je to Michal Karabín, ktorému zo srdca ďakujem. A samozrejme, ja k ním pridávam ďalšie peniaze a objednávam ďalšie stojanky a veci, čo nám treba k natáčaniu. Tak ako som slúbil, tieto peniaze nebudem využívať na nejaké svoje obohatenie, ale budem sa snažiť obohatiť tento kanál. A vždy, keď niečo pošlete, ja k tomu niečo prihodím a zase niečo dokúpim. Takže ďakujem, Michal. Veľmi si to vážim, že ste začali takto podporovať tento môj kanál a túto moju tvorbu, přátelé, pretože už som to v minulom videu vysvetloval, že nie je to lacné, nie je to časovo ani akože jednoduché, ale mňa to baví a baví ma komunikovať takto s vami, baví ma prinašať aj tie videá z výletov, videá z práce. Je tej práce teraz veľa, mal som to trošku ťažké tento týždeň, to uvidíte v videu, však vlastne toto video bude dosť krátke, pretože zdravie sa polamalo, ale nevadí, ideme ďalej a ďalšie video bude určite superové, přátelé. Takže pokračujeme ďalej. A už sedíme v autách a ideme na pumpu, Lubko ide za mnou, ideme od VSCčko na prihlásenie, už sme ho predali nakoniec, takže bojujeme ďalej, přátelé, jak sa povie. Tuto máme pumpičku, hneďko idem na metro, ale vidíte tú kolónu, aká je oproti, to je konečne, sa neoplatí ísť do mesta. Takže čo si čvrkneme do tých aut a ideme do Prievidze. No, přátelé, chytil ma včera záchvat. Tak som skončil tak okolo 12. a musel som si zľahnuť, není mi ani teraz dobré, mám tabletky nasadené, ale išiel som aspoň tohto citrojníka pochystať, kamarátovi som ho sľúbil, urobili sme nejaký deal, tak idem to ešte vyskúšať, či všetko funguje ako má, aby som mu to mohol dať, už som mám prihlásené, ešte jednoť papiere na kopu. No, cítim sa taký rozobratý, no idem si dať ďalšie tabletky a bojujeme dál, přátelé, takže čo vám poviem, nie vždy to v živote ide tak, ako si to človek predstavuje, takže čistia nám krajnice, minule som to v tom videu asi na to upozornil a začali nám čistiť krajnice tu v okolí, čo som veľmi spokojný, nebude sa toľko prášiť a bude sa nám lepšie dýchať. Takže idem toto ešte vyskúšať, idem mu dať na kopu všetky papiere, poistky, všetky veci, ať si to môže zobrať, dva kľúče sú k tomu, karta originál, všetko jak má byť. Až tieto C3-ky, to je taká malá hrkalka, ale za tie peniaze je to také auto, že 4 litre nafty, odvezete sa, súčiastky lacné, ako normálne by som si ho vedel predstaviť, takto behať tu po meste, na ňom dobre sa to riadi, ale tak mám tu ešte jednu na dvore, ale tá je taká obuchaná, mám malinko kilometrov, ale je obuchaná, no musím ho nejako poskladať a uvidíme, čo s ňou spravíme. Tak, moja dcera už pôjde aj na vodičak, možno, že to nechám aj pre ňu na učenie, alebo aj kúpim niečo lepšie, uvidíme ešte. To sa prihlásim s ňou na ten vodičak vlastne, no, s mojou myškou. Až ja si potrebujem vozík urobiť, ale zvažujem, že si v rámci tých rekvalifikačných kurzov urobím asi všetky vodičaky. A je mi blbie, přátelé, není mi moc dvorečí, neviem, ako bude vyzerať tento vlog, tento týždňový, lebo je mi navracanie, keď rozprávam, tak budem sa vám snažiť aspoň niečo natočiť, nech udržíme nejakú tú kontinuitu a tak, makáme dále, přátelé. No a už opäť letím do parku. Vypijeme kávu s mojím kamoškom Boriskom. Dám mu autičko a ja idem pracovať ďalej, přátelé. Začalo pršať. Samozrejme som to poumýval tak, jak trebalo a začalo nám liať. Takže to máme tak fajnotne. No ale nevadí. Hlavne, že to má čisté. A som taký bez energie. No, nemám to konečne zájsť na tú poštu, lebo som to nachystal. A samozrejme nebolo kedy tam ísť. Ja už som v Auparku, idem na poštu. Přátelé, sedím v Maxiku.
zabudnem ho chalanom zaviesť, ideme nakladať kuchyňu. Uvidíme, koľko toho bude, ideme na vynášku. Ale počasie nám dneska extrémne nepraje. Ale že extrémne. Taký lejak si nepamätám už dlho. Len čo som bránu otvoril a vybral dodávku, tak som na kompletku celý mokrý. Takže to bude dneska taká fajnotná robotka, aj zajtra distribúcia nám pôjde tak fajnotne asi. No a potom už hlásia zase tropické teploty, takže toto všetko zelené ešte viac vybujačí. Takže je to veselosť. Napneme sviatla a ideme nakladať, přátelé. No, naložené máme, přátelé, valíme do Kysuckého nového mesta. Sajfa nám tu teraz rozprával do rádia, přátelé. A dal takú otázku, že sú na Profesia Days, že čo máte na tej práci najradšej, alebo čo na vašej práci, přátelé, máte najradšej. Dajte to do komentu, schválne, aj mňa to zaujíma, že akú robíte prácu, moji sledovatelia, teda väčšina z vás je asi vodičov, a čo na tej práci najviac zbožňujete, alebo čo máte na tej práci najradšej, dajte do komentára. Má to zaujíma, možno vyhodnotíme zase nejaký koment a zase pošleme nejaké dárky a uvidíme, že čo. Ja idem do toho Kysuckého nového mesta, aj keď cesta je brutálna, však vidíte sami, prší, stierače pomaly nestíhajú. No ale dneska, zajtra ešte musíme pracovať v takomto brutálnom počasí. Zajtra máme distribúciu, takže to bude trápenie. No tak dajte do komentára, akú máte prácu a čo vás na nej najviac baví. No a samozrejme už stojím opäť a znova v kolone. No čo vám poviem, přátelé, čo si povieme? Tento týždeň som mal záchvat, tak tento diel bude veľmi krátky, lebo už vidím, že už je streda po obede, máme jednu dopravu. Aj keď pracujem, že necítim sa dobre, nemôžem skoro nič jesť, takže viete si predstaviť, keď človek za 2 dní dokopy nič nezie, tak prakticky není mi ani do reči, nemám energiu, nemôžem si dať ani jednu kávu, som si dal dneska. A čajíku je mi ináč, kúpil som si nejaký čaj na energiu, tak som zvedavý, že by ma to trošku nakoplo a tento diel bude taký slabší. Čo ten motor tak čudne začal ísť? Niekedy sa mu to nepáči. Celkovo sa mi ten motor nepáči, proste, ak sme ho vymenili, tak je to proste na minžu pinžu. Fakt, mal som ísť do Poľska z búračky, zobrať celý motor komplet, normálny, nie je žiadny repas, normálne sme ho tam mali prešrobovať a stalo by to menej peňazí a bolo by to v pohode. Tak to proste, zase som došiel do toho, že to stalo kopa peňazí a auto je nachopnú. Ale nejde sa rozčúvať. Takže v minulom diele sme si pokecali, teraz si asi pokecame znova, pretože čo v tých kolách viem robiť? No kecam s vami s televíznymi divákmi, alebo YouTube-ovými divákmi, alebo sledovateľmi, alebo ako by som vás nazval. No a predpokladám, že toto kolona stojí až do Kysuckého nového mesta na semafor, čož stojím v Brodne, čož bude asi nadlho a to je presne to, o čom hovorím, že sa mi stráca tá efektivita tej mojej práce, pretože ja naložím a idem do Kysuckého nového mesta, za čo fakturujeme nejakých cca 25 eur. Plus samozrejme robota, vynáška, tak dneska to máme akože v pohode, pretože pokiaľ máme robotu, že ideme tam niečo robiť, že vynáša, tak je to ako tak zaplatené. Ale pokiaľ ideme len na dopravu, tak je to úplne pase, pretože keď mám stať hodinu v kolone tam, hodinu naspäť, plus nakladka, výkladka, tak si zrátajme všetci, že aká je to efektivita za robotu. Pri tejto premávke a hlavne v Žiline začína byť tá doprava normálne neefektívna. Ale neviem, čo s tým robiť, lebo nikto nezaplatí viacej. Ešte by som povedal, ľuďom sa zdá, že sme drahí. A začínam byť stále taký zvláštny, že fakt to robím dlho, ako nie som v tomto ja nový. Ale zase nemôžeme chodiť do práce za to, že zarobím 3 eurá na hodinu. To asi nemá zmysel. Mať potom 3 dodávky, vozový park, platiť poistky a neviem, čo na to poviete, ale nerad sa zdávam tejto práce, lebo mňa to fakt baví. Mňa to za tým volantom baví, mňa to v tej dodávke baví, ja som šťastný, keď môžem šoférovať, voziť. Ja naozaj sa teším, keď sa ukáže slnko, že
To tu pekne si vyupratujem, vypulirujem, urobím si nové koberčeky, zvonku to potrebujem popristrekovať. Mňa to naozaj baví. Začína sa to meniať také tie efektivity všetko. Ale to už som vám hovoril. Takže idem sa ďalej nudiť v kolone. No, vyložili sme, vynosili sme pšatele. Opäť a znova celá Žilina stojí. Brutálne kolóny. Kde sa len pozriete, stoja hafy aut. Vysadil som kolegu, ktorý nám bol pomôcť vynosiť a idem do Lidla a idem sa nejak snúť. Ale to stojí, mosty stoja, na Lučku to stojí, hentá solinky stoja. Idem do Lidla aspoň nejaké potraviny kúpiť, lebo musím niečo navariť, takže nejakého lososika urobím, alebo niečo také dietné. Ja normálne som sa musel ešte prihlásiť po celej Rajeckej ceste, šatele. Vyfrezovali diery, proste odfrezovaná cesta, nechajú to tak. Ja idem na dodávke a zbadám takúto odfrezovanú vec, toto už je zaplatané. Ale proste to, čo odfrezovali tam späť ďalej, tak to proste nechali tak. Ja neviem, my sme fakt krajina debilov, alebo ja neviem, jak by som to nazval, pretože ja keď idem s dodávkou, proste zbadám tú dieru, ktorá nie je nijak označená, prší, tak proste tresnem do nej. Ako čo si myslia tí cestári, že ja som tu napravu a tie pneumatiky dostal zadarmo? Mne už je zle z tohto, zle mi je z tejto krajiny. 50 odtieňov sivej, každá jedna cesta. Fakt to je hrozné, fakt nemám slov na to. No přátelé, došiel nám Tiguan. 2 liter TDI. 4Motion DSGčko. Idem ho akurát nafotiť. A idem vám ho trošku natočiť, aby ste si ho mohli pozrieť. Toto autíčko bude na predaj a ešte si o ňom samozrejme niečo porozprávame. Ale idem sa pozrieť na letisko, že by sme si ho tam trošku zvonku pofotili a potočili. Snažím sa ho nezamazať, kým tam dojdeme. Priatelia, už sedím 206, netočím vám teraz moc toho, pretože tu vezem plechovky odovzdať. Tento týždeň som bol ešte, akurát som bol aj s Peťom PM Express, tak ho týmto zdravím. Kamaráta mojho, chvíľu sme pokecali. Máme dneska distribúciu, zvládam to len tak. Není mi do reči, zle sa mi natáča, priatelia, lebo fakt mi není dobre. Zajtra idem ešte dozvolená, ideme točiť aj tú aukciu. Tých veteránov Žiline v Šatok Belany, takže sme sa len nejako dokopy, mám aj deti. Kvavrinka pôjde asi aj so mnou, hádam. Dúfam, že mi pomôžu, lebo sľúbil som chalanom, že im to natočím a ledva chodím, tak sa neviem predstaviť, ako točiť z toho videa. Keď som v takomto štádiu, takže tento diel je celý nudný a predpokladám, že bude mať tak 10 minút, ale dáme si to, že niekedy aj ten život proste to takto napíše. Človeku není úplne dobre, tak nebudem vám točiť, že som úplne stále fresh a úplne v pohode a všetko je OK, no niekedy to není OK. Niekedy som v takom stave, že zvažujem, že čo ďalej, lebo to zdravie nemám úplne dobre. Ale jak sa povie, bojovať musíme a vzdávať sa nemôžeme, pretože vzdať sa je to najjednoduchšie, čo môže človek urobiť. A ja to určite nemám v povahe. Ale tento týždeň som fakt zmordovaný, takže idem ešte naložiť chalanov, vyložiť Michala, naložiť veci. Idem do Lidla si kúpiť nejakých pár vecí, ktoré môžem jesť, takže iba paradajko, maslo. Včera som zjedol trochu mesa a vrátilo sa mi to celé späť. Ale zase najesť nič a celé dne fungovať je úplne na hovno, pretože na toto mám tak prísnu dietu, že mne chýba v tele úplne všetko a potom už mi ledva oči držia otvorené. Ale nevadí, takže dáme to dokopy. Dáme sa dokopy. Bojujeme ďalej, priatelia. I keď strácame zákazky jednu za druhou, ako bojujem na rovinu, že začína to byť vážne. Začínam tú krízu cítiť, ako robiť robíme, ale prestalo to vychádzať. Začína to byť fakt také, že zle. Takže musíme teda, alebo
respektíve ja ako šéf musím niečo vymyslieť, aby tá firma neskončila. Tak keď niekedy si povieš, už po tých rokoch by som sa na to najradšej vyprdol, celé to predal a kúpil si 4 barany a 2 ovce, ako vám o tom ja rozprávam, ale ešte na to neprišiel ten správny čas. Ešte 5 rokov chcem byť v biznise, potom sa odpracujem niekde ku lesiku, do pohody, do kľudu a dožijem život už v takom pokoji a v mieri. Ale uvidíme, no. Nechcem hovoriť, lebo nikdy nehovor nikdy. Človek si to nejako naplánuje a ten život to napíše tak, ako chce život. Takže to je iba tak, ako moja predstava, hej, že nechcem úplne toto robiť do konca života. V určitom bode to chcem niekomu posunúť, kto sa ešte chce trápiť. A ja už by som sa venoval možno niečo iného. Uvidím, mám nejaké veci v hlave, akým smerom by som chcel ísť. A uvidíme, čo z toho vôbec zíde z tohto všetkého. Boha, není mi ani do reči, akože. No, poviem, som vám natočil 54 dielov dodávkarov a prvý diel taký, ktorý normálne nevládzem hubu otvárať, nevládzem rozprávať. Takže idem naložiť, vyložiť chalanov a prihlásim sa neskôr. No, dneska sa mi všadele po tých rokoch podarilo aj prispať, čo som o 8. padať domov je za 5.30. Idem do toho zvolená, ale dneska ešte rozvozím, po ceste sa zastavím pri Vidzi pre Mercedesa, ktorý už máme prihlásenie. Sa s tým vlakom šaškovali, tak som sa tu troška zdržal. Ale dobre, no, neviem, či už prvodky funguje, nabíjačka. No, už valím smer. Kremnica, přátelé. Jak to tu krásne vonia, tie kvety a všetko. Ďalší taký feši, přátelé, čo ma dobehol, blikal na mňa, lebo išiel z dediny 90, ja som išiel normálne za autami, však ideme relatívne s nejakým odstupom v kolone. A ešte sa tam jeduje za volantom, ide za mnou meter načapený, myslí si, že je veľký frajer. A tam je aj ŠPZ-ka, pozdravujem ho týmto. Ale je to tupota s nakladným autom takto jazdiť. A obzvlášť, keď sú tu dediny a ešte vyblikávať, takže aj medzi nami šofermi sú všelijakí. Ja to pochopím, keď sa niekto vleče, ale keď predo mnou idú auta a zozadu za mňa začne, a ešte ide tandem aj s vlečkou, a zozadu za mňa začne blikať a tlačiť, keď ja idem v šore aut, tak to je akože čistá retardácia. Pozdravujem týmto. A vidíme takže 50-ka, ja idem 55, typek ma obieha. Takže keď si niekto vidíte zamestnanca, ako jazdí agresívne, tak si ho dajte do poriadku. Lebo ja idem 60, je tu 50-ka, takže no. Takže neviem, čo tým dosiahol, že sa dostal predo mňa. Pretože pred ním je šora aut asi 10 minimálne a do Prievidze z Handlovej pôjde predo mnou. Takže pozdravujem SL Hanza. Veľkoobchod s čalunickým materiálom. Tam sa chodil nakladať, vidíte. No dobre, přátelé, idem šoférovať ďalej. No, nájdeme sa všelijaký na tých cestách. No, pozrite sa, koľko aut je pred ním. Nemá šancu tam sa dostať. Zbytočne týra auto, seba nervy si robí, ohrozuje druhých, zasa lepí na toho pred ním úplne meter na ňo. A čo to je dobre, takéto jazdenie? To je iba otázka času, kedy sa stane nejaká nehoda. A nie som na tých cestách rok, aby som tu robil arogantného a poučoval, ale neznášam toto, lebo keď sa natlačíš za osobák meter a jemu príde brzdiť, tak ty nemáš ani zďaleka takú brzdnú drahu ako ten osobák. Čiže logické, že je 90% šanca, že sa stane nejaká nehoda. No, a vidíme, čo sa deje za posledné 2 týždne, přátelia, na tých cestách. Povedzme si, že je to fakt brutál. Smrteľné nehody, proste nakladiaky, autobusy, zase nejaký mladý sa dneska s autobusom sa palil mŕtvy na mieste. Na čo to je dobre? Kam sa všetci ponahľate? Prídeš kde s tým nakladiakom, keď ideš zo Zvolena do Topolčian? Tak o koľko prídeš skôr, keď pôjdeš ako kokot? O 4 minúty, o 5? Čiže to si povedzme na rovinu. To je nič. To je fakt 5 minút, no nech 10. Čo je to 10 minút s tým, že sa stane niečo zlé? Ja to hovorím už v niekoľkom videu, ale fakt sa to na tých cestách stupňuje a je to čím ďalej, tým horšie.
a nič sa tým nevyrieši. Stačí troška mať mozog v hlave, troška toleranciu, nelepiť sa tak na seba, nejazdiť agresívne a tých nehôd by bolo minimálne o polovicu menej, priatelia. Čo na to poviete, dajte do komentu, ako vždy. Ideme do Prievidze vyzvihnúť druhé auto, ktoré by som chcel dneska aj odovzdať, ale keďže mám už dosť veľké spoždenie alebo dosť veľké meškanie, lebo nám hodinu meškal zase materiál v zvolenie, tak neviem, jak to dneska zase všetko postiham. Zase budem do večera, ale tak to už je asi údel mojej práce. Dobre, idem ďalej šoferovať, lebo hneni mi úplne, že dva razy dobre. Tento týždeň je pre mňa veľmi ťažký, lebo keď má človek zapálené kĺby byť v robote, je to na prd. Ale tak bohužiaľ aj o tom je podnikanie, ale buďme pozitívni, buďme naladení, bude lepšie. Máme nejaké nové zmeny, uvidíme. Možno, že budú celkom zaujímavé veci pre vás na týchto videách, ale nechcem ešte to zakriknúť. A všatele, už sedím v C-čku. Papiere máme vybavené pre zákazníka, už sa to finálne dočistí. Pár vecí sa doladí. A môžeme mu to pomaličky odovzdať. Uvidíme, čo ďalej, ale už mi dochádza kondička. Lebo som nič nejedol, iba jednu proteínovú tyčinku, ale dneska vyzerá, že ten záchvat trošku ustupuje. Takže asi som prišiel na to, ako kombináciou potravín a byliniek to dať do poriadku. Asi začnem točiť, priatelia, mimo dodávkarských mojich pracovných videí a výletných asi aj nejaké zdravotné okienka. Pretože naozaj som došiel na nejaké kombinácie, že nie som úplne zástanca liekov a veci, ktoré de facto poškodzujú organizmus, lebo každý liek má aj nejaký vedľajší účinok. Takže sa snažím veľa vecí a mojich problémov zdravotných riešiť aj bylinkami a pestujem si doma bylinky na balkóne, kade tade. A naozaj som došiel, že na túto moju dnu veľmi pomáha ananas. I keď v našich končinách sa hovorí, že čerešne, ale kde zoženiete čerstvé čerešne, keď na dnu nemôžete, alebo respektíve na toto okorenie, ktoré je vlastne porucha metabolizmu, nemôžete jesť zavarané veci. Takže síce máš čerešne, ale máš ich zavarané, takže ti to nepomôže, lebo jedno druhé vylúčuje. Ale došiel som na to, že ananas pomáha skoro tak, ak nie aj lepšie. A dnes je celkom dobré. A dokonca najprv som zjedol ananas ako taký a potom som si kúpil 100% šťavu bez konzervantov ananasovú. A mám taký pocit, že tá 100% šťava mi zabrala viacej. Ale toto asi spravím samostatné video o týchto zdravotných veciach, lebo kopa ľudí má všelijaké zdravotné problémy a možno aj týmto si vieme odozdať nejaký odkaz a vieme si pomôcť jeden druhému, tak možno spravím aj zvlášť okienko. Žijme zdravo, alebo dostaňme sa z chorob aj inak ako liekmi. A všatele, vypätím posledných síl som naložil a rozvážem letačky. Tento týždeň je u konca. Mám toho celkom aj dosť, ale nebudem sa sťažovať. Už to nejako dorazím pár výkladok a šmitec, idem pre Lavrinku. Zajtra idem natáčať dražbu veteránov, ktorá bude Šatok Belany. Môj bývalý kolega Tomáško organizuje takúto akciu. Som zvedavý, ako to dopadne. Dúfam, že im to dobre dopadne. Držím im palce, počasie vyzerá, že vyjde, takže pohoda. Takže idem vykladať, priatelia, a idem si dneska nachystať všetky kamery, telefóny, drony a mikrofóny, všetko ponabíjať, až to zajtra klapne. Čaute. Čo čaute, však ešte pokračujeme. No, svištím, hajík som vyložil, závode som vyložil, to už mi treba ísť aj do sprchy. Ale priatelia, zaklopem si na volant, zatiaľ tie zápaly vyzerá, že ustupujú. Tak dneska sa mi už lepšie aj dýcha, mám síce tlak vysoký, ale nemám aspoň také bolesti. Takže valím na ďalšiu výkladku. Smer Solinky, ináč chodím najprv na Vlčince, ale chalanisko potrebuje ísť niekde preč, takže som to poňal tak, že idem najprv jeho vyložiť. Potom skočím na Vlčince a ešte pičicu a osobačekom už si dovozím tie drobnosti. Takže celkom aj dobre to stíham. Potom ešte nejaké potraviny pokúpiť a môžem niečo doma ukuchtiť pre deti a pre Kiku, lebo ja prakticky ani neviem, čo budem vlastne jesť. No dobre, poďme ďalej.
Takže Solinky som vybavil, ešte idem v Lučince Bičicu. No a přátelé, celkom sa to tam na budúci týždeň začalo zbierať. Takže budeme mať si myslím celkom košatejší diel dodávkarov, ten ďalší. Pretože mám tam na pláne aj nejaké servisy, opravy, úpravy. A máme celkom aj dosť roboty, takže budeme voziť, nosiť. A teším sa na to, že budeme pri tom spolu, přátelé. Už hlavne, nech už je takto teplo ako dneska, lebo tento týždeň bolo fakt si chravo a na to, jak mi bolo zlé, mi to počasie k tomu nepridávalo. Takže teším sa veľmi, veľmi na takéto krásne počasie. Úplne, jak tam bola jama. Úplne inak ma tá robota baví, keď je takto, přátelé. No a medzi nami, dievčatami, ešte chystám aj nové nálepky dodávkarské, aby nám ľúto nebolo. Aj nové trička, aj nové šiltovky. Troška tomu, ten merch musíme rozbehnúť.